Oni to nevedia, moja. Bojíš sa, že neviem, čo sa mi ty nachystal. A robíme špecialitku, umičky, goja sa po ňach. Aj nové čuče goja. Špecialita. No, gojora. Zase čreva. Nech sa páči. Myslíš si, že by si robil niečo, čo to... A neviem, črevákové. Môžeš byť spokojná, o tom nemáme. Na východňažský spôsob to robíme. Ale musím sa niečo priznať. Takže to je celé. Zostaň. Taká špecialita. Takže chcem byť človek, vládnica. Potom si prosím, aby toto video ste nezdielali. Dobre? Aby ste to nezdielali. Poprosím vás, dám to na YouTube. Nech sa páči, pani Giska. Nie som si celkom istý, či ju skutočne ľúbim. Mám mojho brata ber, pána Roberta, babku zober. Čakajú na špecialitu. Lukáš. Ja sa Mária, ty nerozumíš. Fabrika.